Alex a záhadné vajce z Endu. Za 9 horami v Minecraft svete plnom tajomstiev žila jedna odvážna dievčina menom Alex. Mala meč ostrý ako žiletka, srdce statočné ako lev a chuť na dobrodružstvo každý jeden deň. Jedného rána, keď slnko práve začalo kresliť tiene na kockaté stromy, Alex zbadala niečo nezvyčajné. Na svojom dvore mala vajce, ale nie obyčajné. Toto vajce sa lesklo ako obsidián. Sem tam bliklo fialovým svetlom a pri dotyku jemne vibrovalo. To vyzerá ako vajce z Endu, šepkala si Alex. Ale ako sa sem dostalo? Veď nikto v dedine sa neodvážil vkročiť do dimenzie End už celé mesiace, pomyslela si Alex. Alex si vzala vajce do svojho domčeka, položila ho na stôl a začala ho skúmať. Vajíčko ticho poľudzovalo. Bolo teplé, ale nešlo rozbiť ani položiť na zem. Vždy samo poskočilo späť na stôl. Skúsila ho zahriať, nič. Skúsila ho ochladiť, nič. Skúsila ho postaviť na konáre z End stromu, ktoré si kedysi priniesla, a vtedy sa to stalo. Z vajca vyšiel prvý zvuk. Tichučké píp, píp, ako keď sa narodí malý Enderman. Na druhý deň sa vajce začalo hýbať viac a viac, až sa z neho vyliahlo malé stvorenie. Ale nebol to Enderman, ani Creeper, ani Blaze. Bol to maličký tvor s čierným telom, fialovými očami a krídlami, ako u netopiera. Bol na poli End dráčik, na poli sliská guľka. Keď sa pozrel na Alex, usmial sa. Áno, usmial. Potom sa uložil do jej dlane ako mačiatko a zaspal. Tak ty budeš Andy, povedala Alex a prikryla ho kúskom látky. Od tej chvíle sa však začali diať zvláštne veci. Vždy v noci sa v ich dedine objavili tajomné svetlá na nebi. Fialové portály, ktoré sa sami otvorili a zavreli. A niekedy Alex počula v diaľke hlas. Andy, Andy, vráť sa. Ale Andy sa držal Alex ako kliešť. Nikdy ju neopustil. Jednej noci sa portál nezavrel. A z neho vystúpil pravý Enderman král. Bol vysoký ako veža, s trónom, levitujúcim za ním. Všetci v dedine sa skryli. Alex však vyšla pred dom, v jednej ruke meč, v druhej Andyho. Prišiel som ťa poprosiť, povedal král. Ten, koho držíš, je syn mojej céry. Má v sebe silu rovnováhy medzi svetmi. A čo, ak nechce odísť? Spýtala sa Alex. Andy na ňu pozrel, potom sa rozletel, najprv k nej, obletel ju ako vďaku a potom do náručia starého kráľa. V ich očiach bolo cítiť smútok, ale aj pochopenie. Ak ho ešte niekedy budem potrebovať, vráti sa? Vráti, povedal král.
a portál sa zatvoril. Uplynul celý rok, vajíčko sa ale nikdy neobjavilo. Až jedného večera Alex sedela pri ohni a pozerala na hviezdy. Zrazu v jej dlaniach pristál kameň z Endu s vyritým srdcom. Usmiala sa. Dobrú noc, Andy. A ty, ktorý počúvaš tento príbeh, zavri očká, lebo možno práve dnes v noci sa portál znova otvorí a niečo zvláštne navštíví aj tvoj svet.